Včerajšia búrka a dnešný dážď sa podpísali na zhoršení povodňovej situácie. Vo viacerých obciach v okrese Bardejov od rána bojovali so záplavami. V obci Petrová prišiel silný lejak o polnoci. Kedy nám zaplavilo už obydlia v hornej časti obci, no a teraz tá rána spúšť, ktorá prišla, už zaplavila obydlia aj tu na romskej osade. Takže momentálne je vyhlásený tretí stupeň povodňovej aktivity, sú do toho zapojené všetky záchranné zložky, takže dúfajme, že to čo skôr akože zachránime a odstavíme, len záleží to od počasia. Tretí stupeň povodňovej aktivity bol vyhlásený aj v obci Zborov, kde sa potom pri cintoríne vylial potok a zaplavil záhrady, dvory, pivnice i miestnu komunikáciu na ulici Osloboditeľov. Prišiel náhly dážď smerom od Smilna, rýchly dážď, ktorý splavil usadeniny z poľa, hlinu. No a náhle potom tá priveľová vlna prišla a vlastne urobila tieto tu škody, ktoré sú tu. Momentálne ako neriešime škody, ale snažíme sa zachrániť obydlia, aby mohli sa ľudia vrátiť naspäť do svojich obydlia a fungovať. Situácia je taká, že sledujeme ju ostražito aj na ďalších tokoch, hlavne na potoku Stebníček a na potoku Kamenec. Viem, že aj Becherov má vyhlásený tretí stupeň povodňovej aktivity, aj tam boli nejaké zaplavy, či tá voda smerom ide postupne k nám, čiže aj toto starostlivo strážime, aby sme aj tam nemali nejaký problém. Z Petrovej zasahovali dobrovoľní hasiči i miestni podnikatelia. V Zborove sa k hasičom z obce pridali aj pracovníci obecného podniku i samotný starosta so svojimi spolupracovníkmi. Tretí stupeň bol vyhlásený aj v ďalších dedinách Bardejovského okresu. Veľká voda tiekla aj na Bardejovskej zábave či vo Sveržove, ale aj v iných obciach.